záznam, niečo nám povieš do záznamu? Takže ja vás vítam na tomto dni, ktorý sme mohli uskutočniť. Vlastne tento deň slúži na to, aby sme spravili deckám taký menší výlet do prírody. Zacvičili si pri tom a ukázali im, že aj príroda je skvelá a lepšia ako počítač. Ja som Maťo a dúfam, že sa vám to bude páčiť, decká. Jasné, že... Dobre, tak bežíme ďalej. Ideme! Krpčokovci nevládzu stíhať, vieš? Takže, hej. Takže, poďme pomalšie. Nikto ma nepredbehne, ani Adama, rozumiete? Myslí len keď stáva, aj keď zaspáva. Celý deň sa s jeho myslou pohráva. Triumf, čo dosahne len ten, čo sa nevzdáva. Čest porazenému víťazovi patrí sláva. Musí dať klobúk dole, pred silou jeho vôle. Bojuje zo všetkých síl, kým není konec. Ignorovať bolesť nedokáže každý človek. Ak nevíš, aké to je, skúsa všiť do jeho kože. Bod 13, tréningu na tréning. Obrovská náma, schôdeš ovládne ring. Psychika, stres, takisto nervy. Aj najlepší z najlepších okusí trpkosť prehry. Preto hneď jak zase gól, udre jak hrob. Ušetrí úder za úderok. Zíčete s málo, takých není milión. Tú váhu na plecách uniesce len pravý šampión. Šampión číslo 1, tre každý deň. Krvo podne len vyvolený, zistí aké to je. Až keď si sám raz naplní svoj sen. Šampión číslo 1, tre každý deň. Krvo podne len vyvolený, zistí aké to je. Až keď si sám raz naplní svoj sen. Ťažko nad ním zvíťaziť, ťažko ho zdolať. Lebo aj keď padneš, vždy vstane znova. Ustojí rany, ustojí kola. Posledný zostane stáť na nohách. Vytrvalo zmysel, neoblomná. Srdce ho žene doky, že to neodovzdá. Lebo taký moment sa už možno neodohrá. Šanca je často raz, nie